Výborně. Ještě stojíte. Ještě stojíte. Jaký musí byť vodičák na koňa? Káčko, nie? Zatiaľ nič. Zatiaľ nič? Ja reku, že káčko. Aťo, poď! Poľci tam vojdu. No poďte, ešte raz toľko vojde. Ešte, no tak poďte. No. Kôň nemôže bežať len tak na voľnobeh. Ešte jeden. Jaro, poď! Jaro! Ty si mohol ísť vlastníci už ešte raz aspoň. No, presne. Ej! Ale kone sa riadne poťate. To myslel, že to bude len tak. Majú už toho aj výzor. Veru. Ale aký krásny. Nádherne ho vyrobili. No. Nádherný. Drsne sa, chalani. 8, 16 detí. Vzadu dve ešte vpredu. Dada, dada. Milé detičky, milí rodičia, dovolte mi, aby sa na všetkých privítala na pôde našej školy. Chcem sa poďakovať pánovi Mikulášovi, že si našiel čas tento deň, ktorý je veľmi rozliekaný a obehaný, a že prišiel aj k nám do školy, prišiel si vás pozrieť a aj odmeniť. Ja by som chcela povedať pánovi Mikulášovi, že deti na našej škole sú veľmi zlatné, sú veľmi dobré. Aj keď občas niečo vypadnutia, ale sú veľmi šikovné, vedia spievať, vedia kresliť, vedia malovať. Ja vás dneska, detičky, poprosím, aby ste skutočne pánovi Mikulášovi ukázali, čo viete. A keď sa mu to bude páčiť, od nás odmení pekný dáček. Takže poprosím najskôr detičky z materskej školy z Kúrky, že by nám niečo pánovi Mikulášovi zaspievali a zarecipovali. Pozdružte sa v domu, bielu bradu máš. Vítaj, vítaj v našej škôlke, milý Mikuláš. Vítaj, vítaj v našej škôlke, milý Mikuláš. Po tej dlhej ceste konečne už raz pod zelený stromček ten svoj veľký kvaš. Vieme, že s tým dárom aj nám niečo dáš. Vítaj, vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Vítaj, vítaj medzi nami, milý Mikuláš. Aj ty si počúval rodičov? Doma? Dobrý si bol? Aký máš dárček? Poďakujem. Máme Jakubko Mašlej. Jakubka. Ktorý to je? Ja. Si to? Aj ty počúvaš doma, že? Rodičov, tak? Ďakujem.
Katka Banášová. Taká tu je. Mne sa zdá, že ty si bola veľmi dobrá a pre teba tu to duším ešte nejaké iné vecičky a ešte aj takýto, tak dúfam, že ty si taká dobrúčka, že tak pomáhaš, hej? O, krásne, máš pre svoju ľudžu trať, nezabudni si aj náš, môžeš delík rozdávať. Ukáž nám, pán Mikuláš, tu ako si gazdoval, pečné hračky v koši máš, čo by si nám daroval. Dobré deti pohosti, vypúť božné prianie, podaruj nám sladkosti, tešíme sa na ne. Čižíme chvíľa, čakajú, ľakajú sa čistotou, Mikuláša čakajú, chvíľa za dobrotou. Ďakujem, Mikuláš. Čo nemôžeš, to mi dáš. Všetko, po čom zapúžiš, nečiš to zaslúži. Viem zahnívať brata, sestru, keď to ani na peso. Aj vyvolať scénky bez prúbre, a tu maličko. Občas vyním ocka matku, keď mi prísam na zomáčia. Vy ste sa kamarády, keď sa mi nemáčia. Je to je, ja to znáš, maj tak čo mi bolo. No aký je bol, to vieme, no to je zdravý odvojí. A čo to jej dostaneme, to už všetci dobre vieme. Vidím uhlíky aj zdeničky, dobrý pekný balíček, uložím na okienko do obyku. Jeden pekne oblečený s mikulárskou čapicou, druhý dávok oblečený ten s čertovou balicou. A kde to vieš, čo sa naša večerku má zvýšek? No, krásne to bolo. Čiže, ešte niečo máte pre mňa pripravené? Mikuláš, Mikuláš, dnes sa na tvoje kúzy vnáša, biele kúzy, bielý pláš, čože to pre nás máš? Mikuláš je štedrý pán, nech to vzdáva marzipán. Čiže s vami za sporoku. Tak vám chcem poďakovať za všetko, čo ste si pre mňa pripravili. A aby ste takí dobrí, ako ste teraz a snaživí boli počas celého roku. Aby na budúci rok moji pomocníci, Ter a Aniel, mali pre mňa len dobré správy. Tak sa na vás teším na budúci rok znovu. A zatlieskajme.